Takto prebehlo prihlasovanie, to bolo vlastne Windows Hello, ktoré je zabezpečený dvomi kamerami hore a je tam infračervená kamera, ktorá zabezpečí to, že je to, že to funguje teda aj cez okuliare, funguje to aj v noci. Vyskúšal som to skutočne v maximálnej tme. No a druhá vlastne vníma tú tvár a 3D obraz tváre, takže nestane sa to, že niekto tam dá obrazovku toho používateľa a ten systém sa prihlási. Ten telefón v tomto prípade 950 XL má 5,7 palcovú obrazovku, je veľmi tenučký, má v sebe 3 GB operačnej pamäti RAM a má 30 GB uložiska vo vnútri, no a má 8 jadier, to znamená, že tá výkonnosť tam je, ale na to, aby to fungovalo dlhodobo a aby sa to neprehrievalo, je tam vodné chladenie. Okrem iného by som vyzdvihol aj konektor USB typ C, ktorý prináša 3-amperové nabíjanie a teda skutočne dlhodobú možnosť práce s týmto telefónom ako počítačom. Rozlíšenie obrazovky je neskutočné, tie pixle tam veľmi ťažko nájde vôbec niekto, možno pod nejakou extrémnou lupou, takže tá hladkosť toho systému a toho používania je rýchla, je tam Windows 10, to znamená, že aj tie univerzálne aplikácie, ktoré fungujú na Xboxe, fungujú na počítače, fungujú takisto na tomto telefóne, takže toto je tá novinka, ktorú čoskoro prinesiem na slovenský trh. Dokladacia stanica vám potom vylepší to, že ako náhle napojíte ten telefón vlastne cez USB typ C, vzadu máte možnosť si pripojiť HDMI alebo DisplayPort. Tuto je zapínanie vlastne na nabíjačku. No a hore sú tri USB porty, ktoré umožňujú pripojiť, v mojom prípade to bolo klikátko, ale je tam možné pripojiť tak fotoaparát, alebo neviem, nejakú tlačiareň, keď niekto bude chcieť tlačiť, takže takýmto spôsobom to funguje potom z pohľadu periférie. Periférie, ak niekto chce byť ultramobilný a nemá rád káble, môžu vyzerať napríklad takto. Toto je klávesnica Microsoft, úplne nová, ktorá umožňuje teraz takéto malé klávesničky to cez otvorení vlastne sa využívať zase plnú klávesnicu. Je tu možnosť napárovať dva stroje. Je to možné používať nielen na operačný systém Windows, ale je to možné aj na Android a na iPad, takže táto klávesnica je kompatibilná so všetkými typy zariadení. No a ak niekto si ešte k tomu zaobstará takúto malú skladnú myšku, ktorú takto zapnutím vlastne sa aktivuje, tak je to dokonalá mobilná kancelária. Takže toto všetko, čo máš v ruke, keď k tomu ešte pripočítam displej, monitor, tak je to vlastne kompletný počítač. Presne tak. Alebo ak odpočítame tento displej a ten monitor a som v kaviarni napríklad alebo v nejakom stretnutí, tak to môžem používať ako zápisník alebo ja neviem, nejaký poznámkovník, pretože samozrejme tá klávesnica funguje priamo cez Bluetooth, takže aj tak sa to dá používať. A bude na slovenskom trhu? Bude na slovenskom trhu a bude už veľmi rýchlo, takže tešíme sa na to všetci. To očakávanie nielen teda bežných ľudí, ale aj operátorov a firiem, kde to ukazujeme, je neskutočne veľké. Je to revolúcia. Je to to, po čom sme všetci túžili, aby sme mali v tele telefónu počítač, aby to nebol iba smartfón, ktorý je síce nabúchaný a má neskutočne veľkú obrazovku, ale aby fakt tá funkcionalita a ten hardware mohol byť používaný ako počítač. Takže s príchodom týchto telefónov 950 Lumia 950 a 950 XL spolu s display.com a táto funkcia je umožnená, to znamená, ten počítač teda telefónu môže byť používaný ako primárny počítač. Popri tom je stále možné ten telefón používať ako telefón, takže písanie SMS-iek alebo telefonovanie počas toho, ako robíte na externom displeji s nejakou excelovskou tabulkou alebo prezeráte web, je stále zabezpečený. No a ak niekto chce, tak odteraz má šancu používať telefón, k tomu má display dock alebo teda bezdrôtový prenos obrazu na externú obrazovku. No a tým pádom ten sen toho, že sme ultramobilní, je neskutočne blízko a čoskoro si ho každý bude môcť dopriať.